Nielen páchateľ, ale aj záhradník sa rád vracia na miesto činu. A preto sme práve dnes na tejto záhrade a vy spolu s nami. Vymyslíte niečo, čo tá vodička bude čistejšia. Môžeme sa pustiť do práce. Ďakujem. Ráno nebolo vidno na pár centimetrov a teraz vidím, ako krásne hlboké to jazierko celé je. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.